Bez nich by sa veru žiadne vozidlo MHD nepohlo. Vodiči, respektíve vodičky, sú neoddeliteľnou súčasťou dopravného podniku. Ten aj v týchto dňoch privíta nových uchádzačov o túto prácu. A my sme sa rozhodli, že vyspovedáme tých, ktorí sa pre ňu už rozhodli. Ja som vyštudoval gymnázium a potom som vlastne 2 roky bol na vysokej škole. A avšak tá vysoká škola ma nejako nenapĺňala, nebavila, tak som sa rozhodol na takú zmenu, že ich spracovať, a ma zaujala ponuka dopravného podniku, tak som išiel na vodiča autobusu. U mňa to bolo z časti určite aj ten detský sen, že som videl tých vodičov autobusov, trolejbusov, a bolo to vždy pre mňa také zaujímavé povolanie. A druhá vec, ja veľmi rád šoferujem osobné auto, teraz už je vlastne autobus, takže to bola tiež pre mňa taká ďalšia motivácia, že sa tak vidím v tom šoferovaní. Začiatky v každom zamestnaní však môžu byť zložité a celý proces pre niekoho náročný. Tak najprv som mal vlastne pohovor, potom som musel prejsť lekárskou prehliadkou, psychologickým vyšetrením, následne som si robil vodičák na autobus. Tam bolo celkom náročné si tak zvykať na rozmery toho vozidla, je to dosť veľký rozdiel oproti osobnému autu. A potom následne bol zácvik a už potom som jazdil sám v premávke, najprv na krátkych autobusoch a potom už neskôr aj na klbových 18-metrových autobusoch. Na moje začiatky spomínam veľmi rád. Ako najzložitejšie som považoval odstraňovanie poruch na električkách na trati, keďže nakoľko každý jeden vodič musí túto poruchu vedieť odstraniť sám, respektíve musí vedieť električku spriahnuť s vozidlom, ktoré príde za ním, a odtlačiť túto poruchu v električku do depa. Čo ste vnímali ako také najzložitejšie, keď ste len začínali v rámci tých testov, toho náboru? Určite to boli tie psychotesty, lekárska prehliadka, ktorej som sa trošku bál, ale nakoniec to dopadlo dobre. Tak z pohľadu psychologa si musia prejsť teda psychologickým vyšetrením, ktoré pozostáva teda vyšetrenie osobnosti alebo teda osobnostných predpokladov a takisto vyšetrenie výkonových funkcií toho uchádzača. Pri psychologických vyšetreniach musí uchádzač o prácu vodiča v MHD prejsť aj akýmsi testom na špeciálnom zariadení, ktoré som si odskúšal na vlastnej koži. Tak toto je teda základ psychologického vyšetrenia, je to teda viedenský testovací systém, je to psychodiagnostická metóda. A to meria práve výkonové funkcie, to čo som spomínala, čiže nejakú odolnosť voči záťaži, reakcie alebo teda reakčnú pohotovosť, pozornosť. A takisto sú tam aj osobnostné testy, čiže či je ten vodič psychicky stabilný, a to čo som spomínala, čiže nejaké, či má nejaké agresívne tendencie, ako je pripravený na dopravné rizika. Aj keď som si celým procesom neprešiel až do konca, úvod bol relatívne v poriadku. Budúci vodiči však musia počítať aj s inými previerkami. Je potrebné, aby mal nejaké schopnosti, čiže odolnosť voči záťaži, reakčnú pohotovosť, koncentráciu pozornosti, situačný prehľad. Čo sa týka osobnosti, tak je tam dôležité to, aby tam neboli nejaké agresívne tendencie, aby nevyhľadával dobrodružstvo a vzrušenie za tým volantom, aby bol psychicky stabilný, mal dobrú sebakontrolu, uvedomoval si zodpovednosť za tým volantom, čiže zodpovednosť za tých cestujúcich, za ten zverený voz aj za tých ostatných účastníkov cestnej premávky. Aj pán Patrik si najprv musel prejsť dôslednými testami. Je pôvodne pekárom a v dopravnom podniku aktívne jazdí od februára tohto roka. Prezradil nám aj to, aké citeľné sú rozdiely v šoférovaní trolejbusu a autobusu. No, trolejbus je tam veľký rozdiel, lebo musíte sledovať aj zberače nad vami, výhybky, viacej faktorov je tam. Pri autobuse môžete sa vyhýbať hociakým autám, trolejbus nie. Vodiči musia byť pripravení nielen na zložité manévre za volantom, ale musia byť odolní aj voči skorému rannému vstávaniu. 2:30 mi zvoní budík, o 3:00 odchádzam z domu, 3:05 mi ide nočný spoj, ktorý ma doveze na hlavnú stanicu. Z hlavnej stanice premávajú služobné spoje, ktoré vodičov rozvážajú do vozovní. Po príchode do depa si prevezmem výstroj od vozidla u zmenového výpravcu, v ktorej sa nachádza vlakopis, tzv. Premávkový výkaz, kľúče od vozidla a dátová karta.
Je to práca náročná, ale zase na druhú stranu je to veľmi pekná práca. A ja si osobne myslím, že človek, keď chce robiť vodiča autobusu, tak musí mať nejaký vzťah k tomu šoferovaniu, aby potom vlastne tá práca aj naplňala a jeho bavila. Aby to nebolo iba o tom, že dobre, musím si to tu odsedieť 8 hodín, ale aby to bolo také, že ten človek naozaj bude tou prácou žiť. Dopravný podnik v súčasnosti ponúka novým vodičom a vodičkám viacero benefitov, ako sú napríklad náborové príspevky, možnosť rozšíriť si vodičské oprávnenie alebo rôzne príplatky za nadčasy, ktoré sú mimo zákonného nároku. Mňa veľmi zaujal vlastne dochádzkový bonus a bonus za nadčasy, kedy vlastne kvartálne vodič môže získať 240 eur za dochádzkový bonus a 240 eur za nadčasový bonus, čo je taká pekná suma peňazí vlastne ešte k tomu platu, ktorý má. Čo bolo takým rozhodujúcim faktorom ísť do toho? Stabilita. Myslím, že perspektíva. A myslieť už na podstate na zadné vrátka, na dôchodok a tak. No nie len kvôli výhodám si vodiči MHD dokážu túto prácu vychutnať. O spríjemnenie služby sa im častokrát postarajú aj veselé situácie. No spomínam si na jednu príhodu, kedy som bol ešte ako vodič v zácviku u skúseného staršieho vodiča, kedy mi ľudia kývali, fandili mi a bolo to veľmi fajn. Najviac, čo sa mi páči, sú napríklad takí dôchodcovia, ktorí sa vám poďakujú, keď ich odvezete, malé detičky, ktoré sa tešia, keď vás vidia, vám kývajú. To je taká radosť, keď to vidíte. Takže pokiaľ sme vás inšpirovali a chceli by ste sa aj vy prípadne stať vodičom či vodičkou dopravného podniku, vedzte, že dvere máte stále otvorené. Stačí poslať svoj životopis cez web stránku dopravného podniku v sekcii kariéra a my vám už len budeme držať palce. Patrik Murcina, Televízia Bratislava.